Prípad filmového režisera Olega Sencova je krutý a nespravodlivý. Keď sa ako ukrajinský občan ozval v roku 2014 proti anexii Krymu Ruskom, bol vo svojom dome v Simferopole zatknutý, uväznený a v nespravodlivom súdnom procese odsúdený na 20 rokov. Dnes už 3 mesiace drží hladovku, jeho život je v ohrození a môže sa stať, že celý ten jeho príbeh skončí tragicky. Preto v mene všetkých slovenských filmárov vyzývam autority, politické autority Slovenska, prezidenta, premiéra, ministra zahraničných vecí, ale aj predsedu parlamentu, aby váhou svojej funkcie sa zasadili o záchranu ľudského života. Filmári by mali natáčať filmy a nesedieť vo väzení.